Dobre. Nazdar, nazdar, vítaj kopačkové, vítaj opäť Dúbravke. Dneska pokračujem ďalším testovacím videom, ktoré ste po mne chceli a ja som si povedal, že asi je ideálny čas, pretože práve typu tohto produktu sa viac menej vyhýbam, alebo nevyhýbam, ale teda neprichádza mi do rúk. A teraz som si povedal, že to celé zmením a otestujem po dlhšej dobe znova nejaké tarfy. Ospravedlňujem sa, tuto niečo stávajú, asi nejaký hotel, takže môže to sem tam rušiť, zároveň tu začalo fúčať, takže ospravedlňujem sa za zvuk. Dneska tu teda mám Adidas X Speedportal .3 v prevedení TF, čiže Tarfy. A ešte, aby som nezabudol, sú to LL-ka, to znamená Laceless. Pre tých, ktorí stále nevedia, sú to pešnúrkové. A ak neviete slovensky, tak vám to poviem aj česky, sú to beztkaničkové. Toto je krabica recyklovateľného charakteru, kde začína cenovka na 90 eur. Pokiaľ nechceš, aby stali 90 eur, tak ty už vieš, čo máš robiť. A jedine, čo musíš, je klikať Levantinsports.sk, keď si Čech, takže nazdar bratši, tak CZ. A čo sa týka obsahu tejto krabice, poďme sa na to pozrieť. Vnútri sa nachádzajú len samotné tarfy. Čo sa týka týchto tarfov, je to najnovšia kolekcia, ale rýchla. Práve tento typ farebného prevedenia uvidíš určite na majstrovstvách sveta v Katare. Takže Adidas hráči by sa mali hýbať práve v tomto modeli, teda Adidas X hráči by sa mali hýbať práve v tomto prevedení. Len musí byť za vami. A čo sa týka toho povrchu, je samozrejme syntetický. Mal by na nohe sedieť absolútne dokonale. Už som testoval práve tú tretiu, prvú triedu a myslím si, že niečo podobné budem očakávať aj práve v tomto tarfovom prevedení. Tá vonkajšia strana vyzerá nasledovne, tá vnútorná takto, čiže toto je pohľad zhora a takto vyzerá samotná podrážka. Typickým znakom práve Speedportálov je uchytenie tej nohy. Ak sa pozrieš na to vnútro, môžeš vidieť, že práve oblasť pety je nastavená tak, aby ťa čo najlepšie zafixovalo a tým pádom ty sa môžeš venovať svojmu výkonu a dosahovanie teda maximálnej rýchlosti, pretože aj tieto X-ka sú nastavené tak, aby ťa podporovali práve v tej najlepšej akcelerácii a samozrejme v tej rýchlosti. A pre koho sú určené, môžeš vidieť, že je tu gumičkový systém, ktorý dovolí. Ja osobne s treťou triedou, ani s prvou triedou som absolútne nemal žiadny problém a tu mám tú nohu trošku širšiu, hrubšiu, takže dovolím si tvrdiť, že ani v tomto prípade by som nemal mať žiadny problém. Takže ja si aj rýchlo otestujem, ak som nespomenul, tak ten materiál je samozrejme syntetický. A čo sa mi ešte ľúbi, je práve táto imitácia karbonu. Týka sa to aj vnútornej strany. A ja to teda idem obuť, idem ich vyskúšať, potom môžeme aj nejako zhodnotiť. Poďme ich teda vyskúšať, ja sa vyzujem. Prvýkrát oficiálne na svoju nožičku. Pokiaľ máš fakt nejakú extra hrubú nohu, tak choď radšej do modelov Copa Mundial. Ale myslím si, že 90% z vás s týmto by nemal mať absolútne žiadny problém. Takže to obutie, nemám tu ani obuvák, takže pokúsim sa čo najviac roztiahnuť a možno najlepšie sa aj postaviť. Ako tie prvotné obutia sú vždycky také nie fajn, ale nepôsobí to zle. Noha je tam napumpovaná, ale zatiaľ ma nič netlačí, nič nebolí. Prvú vec, čo si určite všimnete po obutí, je práve to, čo som ukázal, tie vankušiky. Že vám tú nohu celkom fajn uchytí. Ako zo začiatku to môže byť trošku nepríjemné, ale pár tréningov a noha si zvykne, preto aj keď si budeš kupovať práve tieto tarfy, tak určite nechoď s nimi hneď do zápasu, ale je lepšie s nimi postupne zaťažovať. Ide na tú druhú. Znova sa musím postaviť. Znova nemám obúvak, takže je to celkom ako s obúvakom by som už bol obutý. Čo som to zle rozťahol? A tu máte aspoň garanciu toho, že aj keď je to bezšnúrkové, tak sa vám to nevyzuje. Ježiš, prečo ja som si zabudol ten obúvak? A to som myslel, že obujem hneď. Dobre. Životná rada, keď to obúvate, tak chyťte si aj tú ponožku, keď je odzadu. No, mám to obuté, hneď cítim nejaké tlaky na boku, ale túto, čo už mám asi nejaké 2-3 minútky, tak táto krásne povolila. Zatiaľ pocit to, nie je to zle. Takže zatiaľ prvotné pocity na nohách, ak to vyzerá, ja si myslím, že skvelo. Čo poviete? Idem si s nimi nejakých 10 minút zabehať, nech to trošku povolí a postupne vyskúšame všetky atribúty, ktoré sú potrebné vyskúšať a čo skoro zhodnotíme. Takže poďme, dajme si nejakých 10-15 minút behu. Ako môžem vám to priebežne hodnotiť, to bude asi najrozumnejšie, pretože aktuálne pocity sú to najdôležitejšie, čo vám môžem dať. Zatiaľ, čo sa týka uchytenia tej nohy, žiadny problém. Cítim ešte tú ľavačku, s ktorou som bojoval, že ešte trošku tlačí po tých bokoch, ale typujem, že za pol hodinu je po probléme. Čo ale určite budeš cítiť je, ako som hovoril v úvode, uchytenie tej pety, že proste tú nohu ti tam krásne drží. Takže ak máš stále pochybnosti, že by sa ti vyzúvali, aj keď sú tu šnúrky, tak nemusíš sa báť. Pokračuje. Dobre, niečo zabehané mám, idem vyskúšať, ako pôsobí tá podrážka práve na túto umelú trávu. Dobre, čo sa týka podrážky na tomto teréne,
Ja si myslím, že OK. Nie je to nič také, že prevratno dokonale. Ako na tento terén sú najlepšie určite nejaké AGčka. Ale viem si predstaviť, ak chodím hrávať futbal aj na túto umelú trávu, tak a tiež to nemusí byť zlá voľba. Určite typ týchto tarfov využiješ skôr na tom kobercovom umelom trávniku, ak viete, ktoré myslím. Väčšinou sú to tie školské ihriska a pri domoch, čo máte umelé trávy. Aj keď to hovorím, tieto na tomto teréne nie sú zlé, ale niečo k tomu určite chýba. Teraz sa presuniem a vyskúšam ten grip. Skúsim znova tú istú polohu, aby ma bolo vidno. Dúfam, že ma vidíte. Ale tá plocha je hladká, aj keď je tam cíti také jemné pogumovanie, takže môžete aj počuť. Nejakú rotáciu tu urobíš, no. A nie je to také výrazné ako u predatorka. Takže stále si myslím, že toto je tak 90% rýchlosť. Ale čo je určite dôležité, je zobrať tú loptu a trošku vyskúšať tú bránu. Ako sa s nimi kope, aj keď ja si myslím, že kopanie bude rovnaké ako s tými X-kami, trojkami, ktoré som už testoval. Takže len pre svoje osobné vnútorné blaho vyskúšam na našu bránku. Čo ti pere? Úplne prvá! Tak rozbarík bol. Ešte skúsim, ako sa s ňou točí, takže skúsim čo najviac zatočiť do pravého horného. No, dobre no. Jeden tu mesiac. Zatočiť ide. Ale horšie by to bolo možno na tom mokrom teréne. OK, teraz sa ešte rýchlo presuniem. OK, poďme zhodnotiť. Ja to vizujem. Čo sa týka obutia, sám si videl, že to bolo trošku náročnejšie. Preto ak máš fakt nejakú extra hrubú nohu, asi by som išiel možno do tých predatoriek alebo modelov kopa. Nehovorím, že ti nesadnú, ale môže mať s tým problém. No, videl si môj problém. Ale ako musím uznať, som tu asi nejakú pol hodinu a tá tarfa sa celkom dobre prispôsobila tvaru mojej nohy, takže nemal som žiadny problém, že by sa mi niekde vyzúvala. Určite čo na úvod budeš cítiť, je práve tá péta, práve toto uchytenie, takže môže to byť z začiatku nepríjemné, ale potom si zvykneš a už potom aj nevieš, že to máš na nohách. Čo sa týka dotyku s loptou, znova, nie je tam žiadny problém. Nie sú tu žiadne šnúrky, takže nič ťa nevyrušuje. Čo sa týka presnosti, OK, zase nie som nejaký všemohúci boh, ale myslím si, že je to úplne OK, pokiaľ nie je tvoja DNA úplná, že presnosť. Každopádne toto je model, ktorý by som ťahal skôr do tej rýchlosti, takže pokiaľ tvoje DNA je rýchlosť, tak toto môže byť jasná voľba. Podrážka na tento typ, čo som dúbravke, dajme tomu. Je to akceptovateľné, ale nie je to, že nič také top. Ako na túto umelú trávu, čo je tu, najlepšie len AGčka. Pretože tá tráva je trošku vyššia. Tieto tarfy si viem predstaviť práve, ako som hovoril v prebehu videa, na tie umelé trávniky, tie umelé koberce, ktoré sú, viac menej každá škola to už môže mať, neviem, nebol som všade. Ale asi viete, ktoré myslím. A aby som nezabudol, mám tu aj jedno negatívum, to sú práve tieto boky. A ono ma to hneď na začiatku tlačilo, aj keď viem, že ako náhle by som s nimi ešte 2-3 krát vybehol, tak to úplne prejde a noha si zvykne. Ale je to vec, ktorá mi vadila aj pri, myslím, že to boli speedflowy, že som to musel hneď vyzuť. Pokiaľ si myslíš, že tú nohu máš trošku širšiu, tak choď klasicky do šnurkovacích verzií, tam by ten problém nemal byť taký markantný. Takže to je všetko, čo som mal na svojom srdiečku. Toto boli Adidas X speedportaly.3. Ak máš otázky, kľudne do komentára. Pokiaľ si nevieš vybrať ten správny model, píš mi na môj Instagramový profil Kopacko. Za mňa všetko, toto boli teda Adidasky. Čau, ale rýhla.